Nie, toto nie je dobré. Chceš vyplúvať? Musím. Vždy niečo tu vyplúvame. Na to? Aha. Ja sa hambím. A ja sa to hambím. To sa vždy tak odvykneš, ne? Áno, však už dlho sme spolu neboli. Ahojte, moje meno je Beňo a som rád, že tu máme opäť Eku. Čaute, zdravím. Dnes sme tu pri tretej ochutnávke, chápete? Toto je ako 3 orešky pre popolušku, 3 gaštanové kone, tak teraz sú to 3 ochutnávky. Dnes sme sa tu stretli, pretože dnes ideme robiť ruskú ochutnávku, pretože tento rok som bol v Rusku. Говоришь по-русски? Ja som teda naposledy v rámci spomínania toho, že na budúce bude ruská ochutnávka, som spomínala, že možno budeme papať matriošky, ale Beňo hovoril, že oni sú není jedlé. Dobre, myslím si, že môžeme začať a prvý produkt, ktorý tu máme, je ruský kvás. Hej, dámy a páni, pozrite sa. No ja si myslím, že to je nejaké pivo mixované s jablkovým džúsom, alebo tak, nie? Ruský kvás je v Rusku veľmi obľúbený produkt. Je to ako u nás kofola. Je to teda sladký nápoj, ale je vyrobený z kváseného chlebu. Chlebu? Z kváseného chlebu, alebo z tých kvásníc z toho kváseného chlebu. To bol nejako alkohol. Alkohol zmixovaný s jablkovým octom. No, ja. Ja som to teda už ochutnal v Rusku a mne to stále chutí ako vianočka. To je áno, to si mi niečo spomínal, hej, že si pil vianočku, nejaký drink, čo chutila ako vianočka, takže... No, nie. Nie? Nie je to ono, nie je to ono. Nie je to kofola. Nie je to ani kofola, ani Fanta, ani Sprite a teda ani alkohol, ani nealkohol. No, ja si myslím, že také 2. 2? By som dal aj 6. A druhý produkt, ktorý tu máme, je šalát z morských hriaz. Ono to vyzerá veľmi tak negustiózne. No vyzerá to takto, prosím pekne. Farba je ako kiwi, sú tam nejaké bodky. Si hladná? Vieš čo, som taká akože môj mlsný jazyček je zvedavý. Je veľmi zvedavý. Veľmi aromatické. Vieš čo, ale mne to vonia ako sushi. Normálne tam cítim akože... No, skús. No, ako celkom v poho. To vyzerá... To som si asi toho trošku dala. Aj to more a to... Akože, to by som aj zjedol, toto není zlé. Akože ani mne to nevadí. Na to, ako to vyzerá, jak sme sa toho najprv zlakli, ale kto má rád sushi, určite mu to bude chutiť. To som si myslel, že toto bude to najhoršie, ale... A ja? No ja... 9? No, menej, 5. Brezový džús. To som ešte nikdy nevedel, to si vedela predstaviť, že proste z brezy vyrobia nejak. A hlavne ja by som chcela vidieť ten proces, že akože čo robia s tým stromom. Že či sa tam napichnú na čo? Neviem, na čo by sa takto malo napichávať, ale... Tak na brezu. To má nejakú chuť? Vôbec tomu nechápem tomuto. No, ja tomu chápem, že je to minimalizmus. Že to je cukor a voda. To je, že fakt už nemáte z čoho spraviť džús, tak spravíte ho z brezy a... No, u mňa veľká 0. No, u mňa asi -1. Fú, až takto. Asi s morou sme ešte neskončili a teraz tu máme, prosím pekne, stužené kusy tresky. A mali by to byť štiplavé. A ja som teda počul, že ty máš rada ryby, tak som si myslel, že tebe to bude chutiť. No, ale tak čerstvé ryby a sušené. To strašne smrdí. Toto nie je dobré. Chceš vyplúvať? Musím. Vždy niečo tu vyplúvame. To je vianočka. Dobre, tak -5. Tak ja by som dal 0 zasa. Teraz čo tu máme? Riaženka.
Akože to si prečítal tú azbuku? Vlastne to salko s acitkom, čiže vôbec neviem, ako to má chutiť, lebo že vraj je to nasladlé, potom, že to není sladké, tak... Že také, no, trošku povedať. Rusi sú proste veľmi zvláštni. Sú iní, takže... Není sladké, akože nechápem, ako toto niekto môže mať rád, že toto si tak kúpim, že toto si chcem dať, mám na to chuť, proste to je úplne... Ja by som si to kúpila, mne to veľmi chutí. Keby som si to len tak na desiatu kúpila a celé to vypila. Takýto produkt. Ten ma zaujímal hlavne tým, že to fakt mega tvrdé. Je to perníkové pečivo, tuľský prianík. Poliaty niečím a tam je ešte na vrchu nejaká azbuka, nie? Niečo je tam napísané. Keďže ja to prečítať neviem. Ani to nie je také tvrdé. Ja som si myslel, že to bude tvrdé, ako keby som to ja piekol. To je jak také upgradenutý... Bože, ako sa volá to, čo jeme na Vianoce? Kapor? Ne, medovník. Na slovo medovník som si nevedela spomenúť. Upgradenutý medovník. Veľmi dobré, akože tá konzistencia chutí, takže 10. No a teraz si to spočítame, keďže my nevieme. Takže toľko to bodov dala Eka a toľko to bodov som dal ja ruskej kuchyni, takže kto vyhral, nikto nevie, vy viete. Dobre, dámy páni, dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak hej, tak určite nezabudnite dať like. A my sa vidíme pri nejakej ďalšej našej ochutnávke. A budeme zase jesť a piť spolu a teda... To je to, čo máme my radi. Užívať si to. Ahojte, ahojte. Ahojte.